Zahrám si Daniela Černého, je to nový lekár na oddelení internej medicíny. Je to veľmi zaujímavá postava, pretože ten Daniel je veľmi záhadný, taký, že nikto nikdy nevie, čo ho motivuje a dokonca si myslia, že je špiónom na tom oddelení. Takže pre mňa je to veľmi zaujímavá postava, určite. Vy už dlhšie žijete v Budapešti. Aký bol takýto návrat do Bratislavy a teda asi aj do slovenčiny? Fúha, tak môžem povedať, že ten návrat je pre mňa ako druhá šanca v Bratislave, pretože 7 rokov som nehral slovensky, i keď som skončil na VŠMU v roku 2015, tak tú slovenčinu opäť dať do tej pusy bolo veľmi ťažké a veľmi tvrdo makám doma na tých textoch, aby to šlo bezproblémovo. Ale snáď sa mi darí a myslím si, že čím ďalej, tým lepšie, takže dostávam sa do toho naspäť. Nie je to vôbec počuť, tak asi sa vám to darí dobre. Tak to sa teším, lebo s prízvukom som mal trošku problémy, ale pekne to eliminujem. A ako sa vám učí scenár, kde je pravdepodobne aj takých viac ťažších lekárskych výrazov? Tie lekárske výrazy nie sú problémom pre mňa. Myslím si, že väčší problém je tá slovenčina. Úplne inak mi tá pusa funguje pri tej slovenčine, takže keď sú také ťažké lekárske výrazy, aj kamaráti z dabingu mi stále hovorili, že ich nočná mora je, keď pripravte defibrilátor. No tak napríklad takéto veci mi vôbec nerobia problém, ale skôr sa dostať do toho naspäť, do tej slovenčiny. Hej. Diváci vás poznajú ako Daniela v druhej šanci, ale kým je Karol Todt v súkromí? Karol Todt v súkromí je úplne iný. Nie až tak záhadný ako Daniel Černý a je taký väčší pohodiak. Karol je väčší pohodiak. Veľa režisérov mi hovorí, že som sen režisérov, pretože robím iba také veci, ktoré by som nemal. Extrémne bicyklujem, chodím na MMA a do klietky a same také veci, ktoré by herec vôbec nemal robiť, ale samozrejme si dám veľký pozor. Aby som to mohol zosúladiť s tým herectvom. No to MMA som odložil už niekoľko mesiacov, ale napríklad tu som spadol na bicykli a už mám takú menšiu jazvičku, ale nikto si to zatiaľ nevšimol, takže asi to bude v pohode.